Vyzerá to najhoršie, ako sme si mysleli. Špeciálny prokurátor Dušan Kováčik je vo väzbe, mohol kryť prípravu vraždy policajta. O jeho väzbe rozhodla súdkyňa špecializovaného trestného súdu v nedeľu pred polnocou. Spolu s Kováčikom potvrdila väzbu aj pre policajného funkcionára Norberta Pakšiho, ktorý sa vraj ku všetkému hneď priznal. Kováčik naopak podal proti väzbe sťažnosť. Čo znamenajú obvinenia zo založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny, príjmania úplatku či zneužívania právomoci verejného činiteľa? A čo to znamená pre našu prokuratúru v čase, keď je bývalý šéf Trnka stále čelí obvineniam a keď už poznáme kandidátov na nového generálneho prokurátora? No o tom všetkom sa budeme baviť dnes v štúdiu s investigatívnou reportérkou denníka N Monikou Todovou a šéfom investigatívneho tímu portálu Aktuality.sk Marekom Vagovičom. Monika, Marek, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Ďakujeme takisto za vstup do dnešnej relácie vám obom a dovolte, na úvod by som mal jednu otázku takisto pre vás oboch, v princípe rovnakú. Monika, najprv by som sa spýtal teba, povedz, ako vnímaš väzobné stíhanie a teda potvrdenie väzobného stíhania a tie vážne obvinenia ešte stále špeciálneho prokurátora Slovenska Dušana Kováčika? Ja to vnímam ako nevyhnutný postup orgánov činných v trestnom konaní na to, aby sa mohli tieto podozrenia vážne vyšetriť a aby sa mohli vyšetriť bez toho, aby Dušan Kováčik mohol toto vyšetrovanie ovplyvňovať alebo aby mohol pokračovať v trestnej činnosti. To, čo vidíme teraz alebo čoho sme svedkami, je absolútny rozklad právneho štátu, ktorý tu bol a teraz prebieha snaha o nápravu toho, aby sme predsa len žili v lepšej krajine. Aj práve preto, že aj témam súvisiacím so špeciálnym prokurátorom si sa dlhé roky venovala, je to pre teba prekvapivé, že došlo k jeho zadržaniu a teraz už aj potvrdenému väzobnému stíhaniu? Samozrejme, že je to prekvapivé. Vedeli sme, že Dušan Kováčik má viacero podozrivých rozhodnutí, že je to človek, ktorý trestné činy posudzoval väčšinou tak, že skutok sa nestal alebo že teda nebol zistený páchateľ alebo nie je trestným činom. Toto, z čoho je obvinený, je tak vážne, zločin založenia a zosnovania zločineckej skupiny, príjmanie úplatku a napomáhanie vlastne kryť také podozrenia, ako je príprava vraždy policajta. To je niečo, o čom sme asi nemali naozaj vôbec ani tušenie. No, na to všetko by som sa ťa ešte opýtal, ale tá istá otázka aj pre Mareka Vagoviča. Marek, ako to vnímaš ty? Je to prekvapivé, neprekvapivé? A možno by som to doplnil ešte aj pod otázkou, že jediný z aktívnych politikov, ktorý sa akoby zastal väzobne stíhaného Dušana Kováčika, bol a je teda trojnásobný bývalý premiér a šéf Smeru Robert Fico. Ten priamo vyhlásil toto, ja to aj zacitujem: nechcem sa zaradiť do radu politikov, ktorí mávli rukou a povedali padni komu padni, pretože veci vidím trochu inak. No a predseda Smeru ešte dodal aj, že to jeho zadržanie je vlastne len niekoľkomesačná objednávka médií. Samotnému Kováčikovi, čo na to povedať? No Božie mlyny. Aj tá akcia sa tak volala v rámci jeho zadržania a myslím, že ten názov je veľmi príznačný. Veď viacej o tom píšeme už niekoľko rokov, konkrétne od roku 2011, kedy som veľmi podrobne opísal spôsob rozhodovania Dušana Kováčika v politických, oligarchických aj mafiánskych kauzách, ako púšťal podozrivých ľudí na slobodu, ako vychádzal v ústrety politikom aj v kauzách, ako hlas podobný Ficovi, bola to kauza Gorila, kde robil obštrukcie, kauza Bašterna, kde nevidel dôvod na stíhanie. Ako naozaj tie kauzy, ten zoznam je pomerne dlhý, čiže zbytočne by sme nosili drevo do lesa. Ja to vnímam aj ako určitú satisfakciu, aj za tú prácu, ktorú sme robili aj my, investigatívni novinári. Bohužiaľ, trvalo to dlho, na Slovensku to tak niekedy funguje. Dúfam, že tie Božie mlyny ale budú mlieť, aj keď pomalšie, ale isto. Aj s odstupom času, čo sa týka Roberta Fica, neprekvapuje ma to. On sa týmto spôsobom zastal už viacerých ľudí, podozrivých zo závažnej trestnej činnosti, spochybňoval zadržanie šéfa štátnych hmotných rezerv Kajetana Kičuru. Zastal sa aj kontroverzného sudcu Michala Trubana, ktorý nesúhlasil s väzbou pre smeráckú oligarchu Norberta Bedera. Dnes hovorí, že Kováčikové obvinenie a zadržanie je vlastne objednávka médií. Ja už len čakám na ten moment, kedy sa mu poďakuje za dobre vykonanú prácu, podobne ako Monike Jankovskej. Robert Fico hovorí, že žijeme
v atmosfére strachu, ale ja si myslím, že tam treba používať jednotné číslo. On žije v atmosfére strachu, lebo dnu je už príliš veľa našich ľudí, ktorí sa môžu zlomiť, začať rozprávať, ako to tu fungovalo. Čím viac sa tá slučka bude sťahovať, tým viac problémov to môže spôsobovať aj ľudia na najvyšších miestach politiky. A ja som veľmi zvedavý na ďalší vývoj a dúfam, že NAKA, polícia, prokuratúra, súdy budú pokračovať v nastupenom trende. Problémy v politike vrátane ľuďom ako Robert Fico, myslíš si? Ja nebudem konkretizovať, lebo zatiaľ nevieme, že kto je konkrétne z čoho podozrivý, hoci nejaké indície z kuloárov sú určité typy kauz, kde sa spomína aj meno Roberta Fica. Možno si spomínate tá kauza Slovenská správa CIES, kde sa hovorí na jednej nahrávke, hovoril to vtedajší predstaviteľ tej Slovenskej správy CIES, pán Žembera, o peniazoch pre Roba, pre ktoré mal prísť Noro, respektíve, ktoré si mal vypýtať. To sú samozrejme len indície. Sú to nejaké vyjadrenia, nejaké nahrávky. Podobných prípadov môže byť viac. Počkajme si, ja s tým prezumciu neviny iba poukazujem na určité možno indície, náznaky, podozrenia, ktoré by mala polícia dôsledne preveriť. Rozumiem. K tým kauzám z minulosti, ktoré si tak čiastočne spomenul, by som sa určite o chvíľočku ešte vrátil. Len by som dodal ešte výrok prezidentky Čaputovej, ktorá sa takisto vyjadrila k obvineniam špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika z viacerých trestných činov. No a pani prezidentka hovorí, že keď pán Kováčik ani napriek opakujúcej sa kritike za svoju nečinnosť dôvod na rezignáciu doteraz nenašiel, myslím si, že obvinenie z tak závažného trestného činu by už dostatočným dôvodom malo byť aj pri zachovaní prezumpcie neviny. Tak to je jasný odkaz prezidentky republiky Čaputovej. Monika, chcel by som sa teraz ešte sa vrátiť vlastne k tej aktuálnej kauze predtým, ako s Marekom budeme riešiť pozadie celého fungovania Dušana Kováčika ako špeciálneho prokurátora. Prečo sú teda v tomto momente tí ľudia, o ktorých hovoríme, vrátane Dušana Kováčika a spomínaného bývalého dnes už vysokého funkcionára policajného Norberta Pakšiho, prečo sú vlastne stíhaní väzobne a súdkyňa v súvislosti s Dušanom Kováčikom rozhodla o kolúznej a preventívnej väzbe? Čo to znamená? Áno, súdkyňa špecializovaného trestného súdu Pamela Záleska zobrala Dušana Kováčika do väzby aj z dôvodu, aby nemohol ovplyvňovať svedkov. To znamená, aby ich nemohol rôznym spôsobom nabádať, ako majú vypovedať, prípadne ovplyvňovať aj nejako inak. Ja osobne si myslím, že prokurátor určite hovoril aj o tom, že keď Dušana Kováčika zadržali, mal pri sebe obálku, v ktorej bola hotovosť 10 000 eur. Z tohto skutku nie je obvinený, lebo to bolo prekvapenie aj pre samotných policajtov, keď ho zadržali. Ale určite si včera na súde kladli otázku, na čo je špeciálnemu prokurátorovi 10 000 eur v hotovosti, keď ide ráno do práce. A ten druhý dôvod väzby je možné pokračovanie v trestnej činnosti. To môže súvisieť, možno nemusí, zatiaľ sme zdôvodnenie toho rozhodnutia nevideli. Súvisieť aj s tým, že on zotrváva práve vo funkcii špeciálneho prokurátora, áno, čo je jednoznačným dôkazom toho, ako v tejto krajine absolútne neexistuje žiadna nejaká etická alebo politická kultúra, kde už len podozrenie z oveľa menších vecí by malo byť dôvodom na to, aby takto vysoko postavený verejný činiteľ, najvyššie postavený verejný činiteľ zodpovedný za boj proti korupcii pri podozrení, pri obvinení, že prijal úplatok, aby zotrval vo funkcii, to je jednoducho niečo neuveriteľné. Rozumiem, ale stále platí minimálne z druhej strany, že zastupujúca šéfka generálnej prokuratúry mu pozastavila funkciu špeciálneho prokurátora? Ona mu pozastavila všeobecne funkciu prokurátora, okay. To teda, že musel odovzdať preukaz prokurátora, nesmel by vstúpiť do budovy prokuratúry, keby bol na slobode. Rozumiem. Ale zároveň to, že on zotrváva v tej funkcii, môže byť tak aj politické rozhodnutie možno ľudí, ktorí ho nejakým spôsobom ovplyvňujú v pozadí. Lebo? Pretože on tým bráni tomu, aby parlament zvolil nového špeciálneho prokurátora. Aha. Jemu funkčné obdobie vyprší až v máji budúci rok a dovtedy zrejme nebude
pravoplatne odsúdený, to trestné konanie nejaký čas trvá, nevieme, ako sa bude vyvíjať. Nakoniec by sa môže stať, že to stíhanie bude zastavené, ak by sa tam objavili nejaké iné dôkazy, ak teraz to tak vôbec nevyzerá. A on vlastne do toho mája bude síce kvázi špeciálny prokurátor, ale nebude môcť nič robiť, no zároveň brzdí parlament, že ho nemôže odvolať, aj keď teraz som zaregistrovala podanie Juraja Šeliku na Národný bezpečnostný úrad, kde sa zaoberali Kovačikovou previerkou. On vo chvíli, keď by prišiel o previerku, tak by už nemohol špeciálnym prokurátorom, ale ja sa pýtam, že čo robil NBU posledné roky pri Dušanovi Kovačikovi? Ako je vôbec možné, že ešte stále tú previerku mal po všetkých tých škandáloch, po tom, čo si vložil na účet hotovosť 204 000 eur, hoci to je ako podozrivá banková operácia, ano. A ako špeciálny prokurátor by mal byť prvý, kto vie, že takéto niečo sa nesmie robiť. Dobrá otázka na NBU v každom prípade. Chcem sa opýtať, Monika, že kto je ten, dnes už teda, pokiaľ som to pochopil správne, bývalý policajný funkcionár Norbert Paksi, ktorý sa teda podľa aj tvojich informácií, ktoré píšeš, ku všetkému priznal, teda v rámci tých obvinení, ktoré sú znesené, a že aj spolupracuje od začiatku, teda od zatknutia s políciou. Norbert Paksi je zástupca riaditeľa, alebo bol, lebo už ho policajný prezident dočasný, pán Kovážik, odvolal z funkcie, bol zástupcom riaditeľa úradu zvláštnych policajných činností. To je taký trochu tajný policajný útvar, ktorý má na starosti operatívu, policajné odposluchy napríklad policajných agentov. Takže mal prístup naozaj k tým najcitlivejším informáciám, k tomu, čo ešte len polícia pripravuje, aké má podozrenia, čo ešte len začína vyšetrovať. Čiže ak mala mafia prístup k tomuto úradu, tak vlastne od začiatku vedela, na čo si má dávať pozor, kde už polícia zachytila nejaké podozrenie, že ich začína vyšetrovať, mohli úplne začať zametať stopy, zmeniť taktiku, prestať komunikovať. Jednoducho to, že mali prístup k takémuto citlivému úradu, je naozaj obrovský škandál. No a on ešte samozrejme, predpokladám, že nestihol vypovedať, alebo nestihol nejakým spôsobom začať spolupracovať, pretože k tomu zadržaniu došlo len vo štvrtok, ale on to, predpokladám, zatiaľ len avizoval, priznal sa k tým skutkom, ktoré sú mu kladené za vinu v tejto konkrétnej veci, čo sa týka tej spolupráce s Takáčovcami, príjmania úplatkov od nich a tak ďalej, ale predpokladám, že k takej tej spolupráci, kde on bude rozsiahlo vypovedať o rôznych veciach, ešte len príde, lebo uvedomme si, že tu bežali rôzne lehoty, zase tá polícia, prokuratúra aj súdy nemali čas zaoberať ešte samotnými tými podozreniami. Oni museli riešiť zadržanie, väzbu a museli riešiť to, či ich treba zobrať do väzby, alebo nie, aby to vyšetrovanie mohlo bezproblémovo pokračovať ďalej. Aha, čiže to môže aj potvrdzovať tie slova prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý povedal, že polícia v tomto prípade, vyšetrovatelia rovnako prokurátor postupovali výlučne na základe dôkazov v súlade so zákonom a bez akéhokoľvek tlaku, či už mediálneho, politického, akékoľvek a tak ďalej, a dodal, že pokiaľ sa bude v takto dobre vykonanej práci pokračovať, to je doslova jeho citácia, aj táto práca bude podporovaná zo strany nadriadených, určite sa dostavia ďalšie výsledky v podobe stíhania ďalšej závažnej trestnej činnosti. Toto môže byť ono? Áno, toto povedal pán prokurátor Ondrej Repa, ktorý mal službu a zastupoval úrad špeciálnej prokuratúry včera pred súdom. Uh-huh. Ale býva už tradične zvykom, že títo podozriví ľudia, ktorí sa dostanú do takýchto problémov, vyňujú zo všetkého média, ako keď mohli za to, že bol zadržaný Ľudovít Máko, že ľudia začali vypovedať o tom, ako ich vydieral, ako sa im vyhrali, by médiá spôsobili to, že sudca Trubán sa nenamietol, keď rozhodoval Norbertovi Beterovi, hoci mal blízko k právnikovi Jánovi Gajanovi, ktorého mimochodom tiež v piatok špecializovaný trestný súd vzal do väzby. Tá ako keby tá predstava, že tu novinári nejakým spôsobom toto všetko vedia zabezpečiť, je absurdná. Tí ľudia sa dostali do problémov sami svojim podozrivým konaním a tým, že vlastne
nedodržiavali zákon, ale naopak ako to pokušenie získať nejaké neoprávnené výhody z pozície svojho verejného činiteľa bolo silnejšie ako to presvedčenie, že by sa mali správať slušne a v zmysle zákona. Rozumiem. Ešte možno dve otázky trošku k tomu backgroundu. Jednak aj to, čo si spomínala s tou zločineckou skupinou Takáčovcov, ale ešte predtým možno tá najzaražujúcejšia informácia, ktorá sa objavila, že špeciálny prokurátor mohol kryť vyšetrovanie vraždy policajta, vyšetrovateľa Národnej kriminálnej agentúry. To, ak je to pravda, tak to je samozrejme absolútna katastrofa. Aké sú v tomto momente tvoje informácie? O čo tam malo ísť? Tie informácie sú také, že polícia vyšetrovala, začala trestné stíhanie vo veci prípravy vraždy jedného vyšetrovateľa NAKA. K tej vraždi ale vyšetrovateľe získali informácie, že sa pripravuje. Z tejto prípravy mal byť podozrivý aj Mako. Malo to byť ešte začiatkom tohto roka. A keď to začali vyšetrovať, Mako sa to dozvedel od skupiny Takáčovci a požiadal špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, aby mu zistil materiály z toho spisu, aby vedel, kto na ňo vypoveda, čo, aké sú tam operatívne informácie, či sú tam nejaké spolupracujúce osoby s políciou. No a podľa toho obvinenia, tak ako znie, tak Dušan Kováčik tieto materiály zohnal, zneužil tie právomoc verejného činiteľa a svoju funkciu a odovzdal tieto dokumenty vlastne podozrivej osobe, teda Makovi. Rozumiem. No a tá druhá časť tej otázky, čo vôbec znamená teda, že sú aj títo ľudia obvinení zo založenia a zosnovania zločineckej skupiny, ako to súvisí s tým bývalým šéfom daňovej kriminálky Ľudovitom Makom, ktorého, tak ako si spomenula, zatkli ešte v septembri aj spolu s ďalším obvineným, s tým Františkom Bémom. A údajne aj teda pán Mako spolupracuje s políciou. Áno, to nie je údajne, to je tak a bolo to možno vidieť už v tej chvíli, keď Mako zobral špecializovaný trestný súd do väzby, sudca Jan Gertli, tak Mako si nepodal ani sťažnosť voči tomuto rozhodnutiu, čo bol jasný signál aj pre ľudí, ktorí to sledujú, že Mako je zlomený a že ide vypovedať a toto zadržanie špeciálneho prokurátora, jeho obvinenie je samozrejme aj výsledkom tejto kauzy, ale chcem povedať, že určite tu nejde len o Maka. Jednoducho toto by sa nemohlo robiť na základe výpovede jedného človeka. Tých dôkazov je viac a výrazne zosilnili aj po tom, čo sa Norbert Paksi rozhodol priznať. A ako povedal aj jeho advokát Ivan Kochanský, on sa rozhodol priznať práve preto, že tie dôkazy sú silné. Mm-hmm. On si ako policajný funkcionár určite vedel zrátať, ako asi takéto dôkazy aj v budúcnosti bude posudzovať súd a či vôbec má šancu nejaký senát presvedčiť o svojej nevine. A zrejme si vyhodnotil, že to nemá význam, ale tým, že to Paksica tvrdil, tak som zdôveryhodnil Maka ešte viac, pretože prečo by sa vymýšľal, alebo prečo by Mako hovoril pravdu o Pakšim a potom si zrazu vymýšľal o špeciálnom prokurátorovi. Rozumiem. No, na druhej strane špeciálny prokurátor, zdá sa, že v tom má jasno, ten podal sťažnosť proti svojmu zadržaniu a asi nebude takto spolupracovať, ako povedzme títo dvaja páni. No, povedal aj včera pán prokurátor Repa, že zatiaľ to tak vôbec nevyzerá. Špeciálny prokurátor odmieta vinu, popiera. Tie podrobnosti nepoznáme, to rozhodovanie o tej väzbe, to je neverejný zákon, že novinári tam nemohli byť prítomní, nepoznáme tie argumenty jeho obhajcovia Dušana Kováčika, ich nechceli novinárom povedať, tak teraz bude o tej sťažnosti Dušana Kováčika rozhodovať najvyšší súd, počkajme si na to, ako rozhodne. Jasné, posledná otázka, len veľmi stručne, Monika, reagoval na toto aj policajný prezident, teda zatiaľ dočasný policajný prezident Peter Kovařík, a ten, ak to mám parafrazovať, tak sľúbil, že bude čistiť policajný zbor od takýchto ľudí. Ako teda ty to jeho dočasné prezidentovanie policajnému zboru vnímaš? On už sa vyjadril, že pripustil aj kandidatúru potom v tých riadnom výbere policajného prezidenta. Ja budem držať palce každému policajnému funkcionárovi, ktorý bude postupovať tak, že pred zákonom si budú všetci rovní a že tu prestane existovať tá kultúra našich ľudí, ktorá tu bola dlhé roky a úplne deštruovala náš právny štát. Rozumiem. Monika Todová, investigatívna reportérka denníka N. Monika, veľmi pekne ďakujem za vstup do dnešnej relácie.
Ja ďakujem za pozvanie. Všetko dobré, príjemný deň ešte. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. No, my budeme pokračovať v debate so šéfom investigatívneho týmu Aktuality.sk Marekom Vagovičom. Marek, vráťme sa teda k osobe špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika. Kto je vlastne Dušan Kováčik a ako sa stal, a to je naozaj paradoxné, zatiaľ jediným špeciálnym prokurátorom, akého kedy Slovensko malo, pretože na čele tohto úradu Kováčik stojí od jeho vzniku v roku 2004, čiže už viac ako 16 rokov. Ako sa mu podarilo vždy znova presvedčiť parlament a stať sa špeciálnym prokurátorom? Ja by som ale predsa ešte možno jednu vec povedal k tomu pánovi prokurátorovi Repovi, ktorý včera naozaj predstúpil pred médiá, veľmi trpezlivo odpovedal na otázky. Myslím si, že v tejto kauze, čo sa týka Dušana Kováčika, odvedol aj veľmi dobrú prácu. A ja dúfam, že to je taký nejaký nový vietor, nový spôsob komunikácie aj smerom na vonok. Mm-hmm. Dúfam, že si osvoja aj sudcovia, napríklad v prípade vraždy Jana a Martiny, že tiež budú podrobne aj zdôvodňovať svoje rozhodnutie a komunikovať s verejnosťou cez médiá. Čo sa týka prokuratúry, tam je to dôležité aj preto, lebo naozaj celých tých 16 rokov, ako hovoríš, v podstate tí podriadení prokurátori mlčali. Až na výnimky, ako sú Maro Žilinka, Jan Čanta alebo Jan Rivnák, sa nejakým spôsobom nevyjadrovali k Dušanovi Kováčikovi, k jeho kauzám, ani k tandemu Trnka-Kočner, k Trnkovým zlyhaniam a tak ďalej. Áno, hovoria, že keď sú vnútri systému, je to monokratická inštitúcia, že im hrozili za tie vyslovené názory alebo kritiku, disciplinárka, nižšie odmeny a tak ďalej. Ja si myslím, že naozaj boli situácie, kedy nemali mlčať a toto bola chyba. Ja dúfam, že spätne si to uvedomia a smerom do budúcna to bude inak nastavené a že nebudú jednoducho tolerovať tento typ zlyhaní. Čo sa týka Dušana Kováčika... 16 rokov na čele špeciálnej prokuratúry. Áno, naozaj až neuveriteľné, že tento človek 16 rokov bol vo funkcii, hoci všetci zainteresovaní vedeli, čo je zač. On sa dostal do tej funkcie podobne ako Dobroslav Trnka, tak trochu ako slepé kurak zrnul. Vtedy nebol veľký výber. Tam tí protikandidáti mali ešte horšiu povesť a v podstate však si vybral Dobroslav Trnka, ktorý ho vlastne navrhoval parlamentu. Ale ak si pamätám, v jednej dobe ho podporoval aj neskorší, alebo ak nie aj vtedajší minister spravodlivosti Daniel Lipšic? Ja už si nepamätám, že úplne presne menovite, že kto a ako, ale je fakt, že veď mnohí vrátane mňa, my sme nemali o týchto ľuďoch až tak veľa informácie. Boli to vojenskí prokurátori. Okay. Nemali za sebou nejaké zásadné veci, aj keď je pravda, že napríklad Dušan Kováčik v prípade bývalého komunistického šéfa Eštebe Alojza Lorenca zohral negatívnu úlohu. Ale je fakt, že také tie politické kauzy, politicky citlivé kauzy s nejakým mafiánskym, oligarchickým, politickým pozadím, nič také sa im nedalo v tej chvíli pripísať. A naozaj boli to vlastne jednooky králi medzi slepými a dostali vlastne podporu naprieč politickým spektrom. Áno, veď práve to som chcel, prepáč, že ti do toho skočím aj povedať, pretože v tom čase 2004 to bola druhá vláda Mikuláša Dzurindu. Neskôr to už bola vláda Roberta Fica. Čiže, ako hovoríš, naprieč politickým spektrom. Áno, akože rozumel som tomu ešte v roku 2004. Naozaj bolo málo informácií a výber nebol široký a bolo to pomerne komplikované vybrať niekoho, kto by nemal nejaké veľké pochybnosti nevzbudzoval. V roku 2009 som tomu už trochu menej rozumel, aj keď je pravda, že vtedy tie informácie o Dušanovi Kováčikovi boli skôr kuloárne, ale už v roku 2014, keď už tretíkrát kandidoval, vtedy už bolo známych množstvo vecí. Ja sám som o nich písal v časopise Týždeň, veľké tematické články o tom, akým spôsobom funguje. A tu by som sa možno trošku pristavil. Jedna vec je, že on je teraz stíhaný z nejakých závažných trestných činov, 4, naozaj veľmi, veľmi veľké veci sú to. Na druhej strane, ale on rozhodoval v minulosti v rôznych veciach, prepúšťal mafiánov v kauze olejárov. Dvoch ľudí si odtiaľ vyťahol z pomerne vysokej štruktúry alebo tej vetvy. Olejárov prepustili na slobodu. Vzal späť návrh na vzatie do väzby dvoch funkcionárov železník pri jednom korupčnom prípade. V prípade kauzy tunelovania Slovenskej kreditnej banky tam prepúšťal obvinených. A treba povedať, že ten jeho systém práce bol taký, že keď bola nejaká citlivá vec, tak on si ju väčšinou stiahol pod seba, alebo ju niekedy aj odňal nejakému podriadenému prokurátorovi a potom rozhodoval tak, že zastavoval tie veci. Treba si uvedomiť, že on v istom období, ja len, že nepodával obžaloby, ale zastavil 2/3 trestných stíhaní, ktoré si stiahol pod seba. Čo tým chcem povedať? Treba spätne sa pozrieť aj na tieto prípady, kde je vážne podozrenie z korupčného a iného trestného konania,
spätne to vyhodnotiť, akým spôsobom postupoval. Možno sa tam nájdú ešte ďalšie dôkazy, lebo ja neverím, že celých tých 10, 15, možno 16 rokov tieho rozhodnutia, že to bol iný právny názor. Čiže určite by možno nový budúci špeciálny prokurátor by mal na to zaostriť a preveriť tie jeho kauzy? No, to už môže robiť aj zastupujúci, respektíve Alexander Biro by už sa mohol na to pozrieť. On sám má negatívnu skúsenosť s Kováčikom v kauze tunelovania Slovenskej kreditnej banky, ktorú som tu spomenul, ktorú pôvodne dozoroval, a tam Kováčik zastavoval trestné stíhania, hoci ten prípad pod neho nespadal, a na to sa treba naozaj spätne pozrieť. Dušan Kováčik samozrejme celé roky sa bránil, že to je len snahou jeho diskreditácie. Práve to som sa ťa chcel opýtať, Marek, pretože jemu prischla v istom momente prezývka 61-0, potom o rok, o dva na to bolo, že 63-1 podľa podaných a nepodaných obžalob tých prípadov, ktoré si sám pridelil. Ty sám o ňom píšeš, že nepodával obžaloby, že chránil politikov, oligarchov a predstaviteľov organizovaného zločinu. Ako on toto vysvetľoval, že 12 rokov, 3 obžaloby, 63 prípadov? Ja on tvrdil, že ako nadriadený prokurátor, že zmysel jeho práce v niečom inom, nejakom manažerskom nastavení alebo niečo také. No, o tomto tiež viem svoje, hovorili mi to ľudia vlastne priamo z prokuratúry už niekedy v tom roku 2011, ktorí sa sťažovali, že vôbec nie je dobrý manažer, že chýba koncepcia a hodnotenie činnosti, ktoré prípady, prečo boli zastavené, kto je ako vyťažený, že neboli žiadne porady k možným chýbám alebo rozhodnutiam súdom, aby vedeli teda, ako postupovať v rôznych kauzách. Mm-hmm. Podľa mňa to boli len výhovorky. To jeho pracovné následenie bolo naozaj slabé, a keď už sa do niečoho vložil extrémnym spôsobom, tak to boli prípady, ktoré postupne zametal pod koberec, a dnes s odstupom času sa ukazuje, že to, čo hovoril nám, že sa snažíme nejakým spôsobom účelovo diskreditovať, že vôbec to tak nebolo, že myslím si, že sme to popisovali pomerne presne, a dnes už aj orgány presné v činnom konaní, to sa zdá, že sa snažia dotiahnuť do úspešného konca. Rozumiem. No, Marek, jeho pôsobenie si veľmi podrobne zdokumentoval, najmä tú prvú časť jeho pôsobenia ako špeciálneho prokurátora si veľmi podrobne zdokumentoval v tvojej prvej knihe Vlastnou hlavou s podtitulom Ako predal Fico krajinu oligarchom. Dokonca v rámci tej knihy si ho zaradil do kapitoly, že beztrestnosť mocných. No a teraz tie kauzy. Aké sú tie najdôležitejšie kauzy podľa tvojho názoru, aj keď už si niektoré z nich spomínal, ktoré nedotiahol do obžaloby, a ty si ich teda analyzoval. Jeden z tých príbehov bol aj vlastne ten príbeh Vlastnou hlavou. Čiže príbeh, ktorý novinári a verejnosť pozná pod takým nejakým motivom, že hlas podobný Robertovi Ficovi, ktorý získava desiatky miliónov na fungovanie strany mimo účtovníctva. Presne tak, toto bola jedna z takých tých prvých väčších kauz, do ktorých sa Dušan Kováčik vložil spôsobom, že tú kauzu zastavil, respektíve zmietol zo stola. Ja som to vnímal aj možno ako trošku takú vďaku Smeru za to, že ho zvolil do funkcie. Nakoniec Robert Fico sa mu veľmi často Kováčika oceňoval. Robert Kaliňák o ňom hovoril superlatívo. Dnes, keď sa na to pozerám dnešnou optikou, tak už tomu začínam celkom dobre aj rozumieť. Treba si aj uvedomiť, že tá je jednou z veľkých traum je kauza Gorila, ktorá sa už vyšetruje od roku 2012, čiže 8 rokov. A to je tiež kauza, ktorú teda on si stiahol k sebe ako dozorový prokurátor, hej? On je dozorový prokurátor tej kauzy a naozaj tam robil obrovské obštrukcie, vychádzal tam v ústretí aj v finančnej skupine Penta, nechcel tie nahrávky dať znalecky preskúmať, chcel v podstate celú tú kauzu utopiť, blokoval výsluch, myslím, Roberta Fica. No pokiaľ si pamätám, vyšetrovateľ ešte bývalý Marek Gajdoš mal problém aj s tým, že si Kováčik vyžadoval, aby mu teda doručil originál nahrávky, ktorú polícia zhabala pri razii v Kočnerovom byte. A z nejakých dôvodov, teda, ktorým ani vyšetrovateľ nerozumel, si žiadal priamo ten originál nahrávky, aj keď teda vyšetrovateľ mu hovorí, že bez problémov, že by mu poslal kopiu. A myslím si, že keby Dušan Kováčik dostal originál, tak dnes by už neexistoval. Nakoniec ďalší šéf týmu Gorila, Lukáš Kyselica, vlastne tiež stál pred touto dilemou, kedy Kováčik od neho žiadal ten originál a Lukáš Kyselica mu ho dvakrát odmietol vydať. Naozaj riskoval to, a bolo to podľa mňa správne rozhodnutie. A samozrejme je to taká kauza Bašternák, o ktorej sme hovorili. Tam Dušan Kováčik nevidel dôvod na stíhanie, v podstate od začiatku to nejakým spôsobom blokoval. Tá kauza sa rozbehla až potom po ako keby vstupe alebo nejakom pokyne Jaromíra Čižnára.
A naozaj potom tam sú aj rôzne iné veci, kauza veľkých Slávkov, kde očistil bývalú námestničku riaditeľa pozemkového fondu, ktorá spadala pod pána Brízu, možno si to pamätáme, Mečerov človek, kde tiež veľmi zvláštnym spôsobom rozhodoval. A potom ano. Sú tu tie zmienené kauzy mafiánske, kde púšťal tých olejárov, korupcia na železnici a tak ďalej. Tých naozaj ten zoznam je obrovský a to by sme tu boli asi do rána, keby sme to mali celé. No, spomínal si, že znie to neuveriteľne, že teda za celé tie roky, že sa nikto neozval. Spomínal si tak tri mená, možno prokurátorov, ktorí si dovolili niečo povedať, teda pánov Žilinku, Šantu a Hrivnáka, ale písal si aj o tom, že pracovnou metodou Dušana Kováčika proti jeho kritikom vo vnútri boli rôzne disciplinárne tresty či znižovanie odmien. Ako sa to teda prejavovalo? No presne tak, on naozaj voči tým kritikom tvrdo zasiel. Treba povedať, že oni boli jeho v podstate aj konkurentmi. Jan Čanta bol potenciálnym konkurentom v súboji o post špeciálneho prokurátora, takisto aj Jan Hrivnák a tak ďalej. Že on sa snažil nejakými účelovými disciplinárkami, ako keby odstaviť, odvolával ich z funkcií, v jednom prípade Jan Čanta odbor ekonomickej kriminality, v prípade Jana Hrivnáka odbor všeobecnej kriminality. Skrátka si vymyslel rôzne veci a spochybňoval ich spôsob rozhodovania. Potom to stiahol tie disciplinárky, čím ako keby aj si uznal vinu, alebo jednoducho pochopil, že to nemá žiadnu šancu na úspech. Čiže on niečo účelovo vyvolal, nejaký spor. Potom sa stiahol, ale už medzi tým ich odvolal z tej funkcie a v podstate z nich urobil čierne ovce v rámci toho systému. Čo sa týka Maroša Žilinku, tam bol iný problém. Ja som s ním robil, s ním a s pánom Jaroslavom Pálkovičom niekedy v roku 2006. Sme sa stretli, som písal veľký text o prokuratúre a oni mi povedali taký v podstate banálny výrok, ktorý už dnes vyznieva ako úplná samozrejmosť, že dozrel čas na otvorenie diskusie o potrebe zásadnej systémovej zmeny postavenia úloh prokuratúry. Okay. A za tieto slova to vyvolalo neuveriteľné emócie vnútri medzi funkcionármi prokuratúry. Zavolali si ich na pohovor, kde im vyčítali, prečo to urobili a tak ďalej. A keď sa potom rozdeľovali polročné odmeny, tak Žilinka a Balkovič ako jediný tieto odmeny dostali. No, tak to... Na toto hovoria aj vlastne tí prokuratúry, že naozaj, že v tom monokratickom systéme je možnosť vlastne prestať tých kritikov. Na druhej strane aj v súdnictve, samozrejme boli rôzne kritici Štefana Harabina, tiež ich trestal, ale fungovala tam nejaká stavovská organizácia, ktorá sa tých sudcov zastávala a išli proti vôli tých nadriadených, v tom prípade Harabina. Ja verím, že aj v rámci prokuratúry po týchto všetkých skúsenostiach vznikne nejaký typ organizácie, ktorá bude hájiť aj práva tých podriadených prokurátorov, aby si mohli povedať to, čo si myslia. Lebo rada prokurátorov, ako nech sa na mňa nikto nehnevá, je podľa mňa pomerne nefunkčný a alibistický orgán, to isté etická komisia prokuratúry. Treba to úplne nanovo postaviť. Celkom dobrá správa je, Marek, že Dušanovi Kováčikovi sa venuješ aj vo svojej najnovšej knihe, ktorá bude vychádzať alebo vychádza v tomto čase. Vlastnou hlavou 2 s podtitulom Ako za Fica ovládla štát mafia. Ako teda pokračoval jeho príbeh a ako bude podľa teba ďalej pokračovať? No ako bude pokračovať, na to sme všetci zvedaví. Ja som samozrejme zachytil z toho príbehu jeho vlastne všetko podstatné do momentu zadržania, lebo tak mňa odišla už skôr trošku do tlače. Ale teda ja sa tam nevenujem len Dušanovi Kováčikovi. Ja tam popisujem to fungovanie prokuratúry v nejakom širšom kontexte a vieme, že tou povestnou škodnou nebol iba Dušan Kováčik, je tam aj Dobroslav Trnka, jeho vzťahy s Kočnerom a tak ďalej. Mám tam jednu exkluzívnu reportáž zo stretnutia s jedným zo zainteresovaných ľudí. Nebudem zatiaľ hovoriť, že s kým. Píšem tam o šufliarskom Vánekovi. Rovnakým spôsobom tam detailne rozoberám aj fungovanie polície pod vedením Tibora Gašpara, pána Hráška, Krajmera a tak ďalej. A zároveň aj súdnictva. Pričom treba povedať, že tá prokuratúra naozaj je problematická. Ten Dušan Kováčik bol v podstate takou poslednou baštou tých ľudí, ktorí sa spreneverili svojmu poslaniu. Ale urobiť ako keby nejakú reformu na prokuratúru je trošku jednoduchšie aj personálne. Tam treba naozaj zoťať tie hlavy a začať smerom dovnútra pomeniť jednak funkcie a rozhýbať to aj čo sa týka nejakej transparentnosti. Polícia tam vidíme tiež, že už má relatívne voľné ruky, že to celkom funguje. Ale za najväčší problém považujem súdnictvo dnes a o tom svedčí aj tá akcia Búrka, kde bolo zadržaných veľa sudcov a
tomuto tiež tam venujem pomerne veľký priestor. No, po výmene vlády sa zdá sú stíhaní ľudia, o ktorých si aj ty často písal, že mali blízko k vládnym stranám, ku Smeru, k SNS, kauza Dobytkár, Norbert Beder, finančný Kvietík. Teraz sa tu bavíme o Ľudovitovi Makovi, bývalom šéfovi finančnej kriminálky, Dušanovi Kováčikovi, sudca Pavol Polka a tak ďalej. Do toho parlament sa chystá o chvíľočku voliť nového generálneho prokurátora. Máme dočasného policajného prezidenta, bude teda sa neskôr vyberať aj nový. Máš pocit, že sa niečo mení? Že by to mohlo byť na dobrej ceste, aby sme na Slovensku už neriešili nejaký problém, že naši ľudia... Jednou vetou, Marek. Ja robím teraz rozhovory s kandidátmi na generálneho prokurátora a všetci sú odhodlaní naozaj urobiť zmenu. Ja si myslím, že tí kandidáti, ktorí sú dnes, tých 6 alebo 7 mien, majú aj slabšie, aj silnejšie ako keby miesta, ale myslím si, že každý z nich by zodpovedne viedol túto dôležitú inštitúciu. Dúfam, že naozaj to, čo sa deje po tých voľbách, všetky tie akcie, NAKA a tak ďalej, že to bude jednoducho ďalej pokračovať a naozaj ten Dušan Kováčik je obrovská ryba. To je udalosť nie dňa, ani týždňa, ani mesiaca, možno roka. A dúfam, že ale nie je posledná, lebo tých ľudí, ktorí boli v tomto systéme, našich ľudí, je ešte veľmi veľa a siaha to až k najvyšším politickým špičkám. No, spolu s tebou samozrejme to sledujeme ďalej. Uvidíme, o čom sa budeme, Marek, rozprávať najbližšie, keď ťa znovu pozvem ku nám do relácie. Dnes ti v každom prípade veľmi pekne ďakujem, tak ako pred chvíľočkou aj Monike Todovej, investigatívnej reportérke denníka N. Bavili sme sa aj s Marekom Vagovičom, šéfom investigatívneho tímu Aktuality.sk a autorom už druhého pokračovania knihy Vlastnou hlavou. Marek, veľmi pekne ďakujem, príjemný deň želám. A ja ďakujem, všetko dobré. Dovidenia, do počutia.